Nasledujúca zastávka, mestská časť Staré mesto. V prvom rade je to robota, ktorá je hlučná, špinavá a v lete dosť horúca, pretože keď je teplo vonku a privihne pri tom on, je to katastrofa. Ale pre mňa ako pre človeka je to práca, ktorá mi dáva to, čo som od života čakal. Čiže ma naplňa, ma proste fascinuje všetky pre veci, ktoré sú protiváhou tým, čo som povedal na začiatku. Čiže pre mňa je to fakt naplnenie toho života, ktorý som doteraz hľadal, hej, že proste čo budem robiť, v čom sa budem nejak nachádzať. Ja proste tá tvorba ma nejak presvedčila v tom, že toto, čo robím, ma baví. Je to zároveň moja práca, môj koníček, čiže ako nič lepšie sa mi nemohlo stať. Asi aj tá spätná väzba od ľudí je veľmi príjemná, no, keď vidia tie diela. Vás, toto vás najviac naplní, pretože ja som začal viac menej ako taký kovač amatér, hej, proste tým, že som vyučený elektrikár. Ja som k tejto práci prišiel úplne náhodou, hej. Proste robil som THP pracovníka, kde proste tých psychické natlaky od tých ľudí boli strašné. Hej, ako majster som musel prakticky znášať všetky tie neduhy tých ľudí, čo prišli do práce, aby som proste nejak zladil aj tú prácu k tomu. Ale proste trošku fyzicky som sa potreboval nejak násmen to vybúchať, hej. Takže ako tá vyhňa, kovadlina, železo mi prišlo strašne vhod. A tak som začal, hej. Čiže dneska je to pomaly 20. rok, čo sa tomu venujem. A ľudia, nič krajšie neexistuje, keď vás niekto pochváli. Hej, ale zas priamy kontakt s ľuďmi bolo to najkrajšie, čo ma mohlo postretnúť. A to boli jarmoky, a to boli presne tie akcie, kde sme chodili ešte pred pandémiou, hej, že s detičkami najúprimnejší človek je decko. Hej, proste decko vám rovno povie od srdca, či je to dobré alebo zlé. Hej, proste tam neexistuje také, že ale, alebo nie, ak my dospelí to vieme, tak zaobali. Tak diplomaticky povie, to my vieme, áno, ale deti tak povedia, že toto sa mi páči, toto sa mi nepáči. Presne tak, presne tak. A ja som s tými deťmi začal takto pracovať, hej, že proste videl som, že stál tam vpredu pred mojou vyhňou a proste pozeral, že by si vyskúšal. Však poď si vyskúšať. Dali sme nejaké maličké veci, proste do ohňa sme dali malého medvedíka, srdiečko, podkovičku, hej, vášku a proste deti si začali búchať. Samozrejme som na nimi dával pozor, lebo proste to bolo. Najväčší dezert bol, keď proste prišiel s mámkou alebo s babkou a že udri silno. A to niekedy není potrebné udrieť silno, hej, proste len trafiť sa. No ale proste tá kovadlina je proste kalená, je tvrdá a vy keď trafíte s kladivom, tak ona vám dá spätný náraz, hej, čiže proste ona odrazí presne tú silu, ktorú dáte, hej, ale železo tlmi, čiže proste tým, že je nahriaté ono s tlmi, tak preto prakticky nepočuť, ale keď dáte do kovadliny úder, ona vráti naspäť. Ja si to potom vyskúšam, dobre? Nie je problém. No, ale ja som to už tak nenápadne naznačil, že vy teda nie ste, nazvem to v úvodzovkách, že obyčajný kováč, že nie sú to len zábradlia a také bežné veci, ktoré taký technický kováč vyrába, ale ako som povedal, sú to naozaj že diela. Mnohé z nich Košičania poznajú, ale možno pre tých, ktorí nie, tak čo všetko sa vám už podarilo vyrobiť? Na čo ste možno najviac hrdí? Tá história kovárstva ako taká, kováč bol v tej dobe, odkedy vzniklo kovárstvo, prakticky odkedy je železo, alebo odkedy sú kovy, odkedy sú kováči. Len stále sa, v každej dobe sa inak volali. Hej, v dobe našich predkov, môjho deda, pradeda, prapradeda, tak, proste kováč bol prepotrebný človek v dedine, hej. Bol sústredený stále v nejakej dedine a okolica dookola, neviem, spadová oblasť 20-30 km, lebo toľko kone chodili hore-dole, tak sa k nemu sťahovali a robil pre nich veci. Hej. Čiže v dnešnej dobe je kováč nepotrebný ako taký, hej, slovo kováč, lebo my sme si potom vymysleli, že umelecký kováč. A tak snáď som vás neurazil. To len hovorím, tá história toho kováča, že čo to bolo, ale v dnešnej dobe proste potrebujeme iný druh kováča. Hej. Čiže nazvali sme to umelecký kováč, hoci to umelecký kováč nie je, lebo proste prečo, ale zas tie veci, ktoré sa vytvárajú, sú umeleckého charakteru. Hej. Čiže preto to spojenie umelecký kováč. Ja som začal presne s tými branami, s tými plotmi a s tými vecami, ktoré potrebuje človek hlavne na to, aby skolaudoval dom, hej, a aby si ohradil, lebo my máme vo zvyku ohradzovať si svoje majetky. Takže z toho titulu som už aj ja bol potrebný. Hej, jasné, že ako kováč od toho, že proste kujem. Dneska je na Slovensku asi 17 kováčov. Ja som cechu kováčov na Slovensku, ja som založil cech pred nejakými 10 rokmi.
a vám dokážem vymenovať všetkých kovačov, ktorí fakt poctivo robia vo vyhni, tak ako je to tu, hej, že proste mám oheň a kujem. Hej, toto je kovač. Hej, umelecký kovač je človek, ktorý akože to spojenie s umením a s kováctvom, ale zase veľa máme fejkových kovačov, aby som ich nazval, tak ich volám, že fejkovi, lebo si napíšu na dodávku, že proste je umelecký kovač a teraz ľudia nevedia posúdiť, že čo je umelecký kovač a čo je kovač, lebo dneska v dnešnej dobe už existujú polotovary, hej, kde proste každý šikovnejší majster, ktorý má garáž a v garáži má nejakú zváračku a brúsku, tak si dokáže plot vyskladať sám, lebo proste príde tam, povie, že toto chcem a oni mu dajú dielce na to a tie dielce si doma len pekne zmontuje, poskladá a proste má plot, hej. Ale nič umeleckého na tom nie je, hej, proste len preto hovorím, že ľudia v dnešnej dobe nevedia, že čo to je a prakticky moje diela ukazujú presne o tom, čo hovoríte, že nie som obyčajný kováč, ale som neobyčajný kováč, nazviem to takto, no. Čiže správny kováč by nemal mať garáž, ale vyhňu. Mal by ma vyhňu, presne tak. Toto proste jednoducho treba. Áno. To je prvý prvok tomu, aby ste vedeli posúdiť o tom, či ten kováč je ozaj kováč, alebo je len proste skladač niečoho, hej. Poďme ešte teda k tomu, že kde teda môžu vaše diela ľudia vidieť. Tí, ktorí možno ich nepoznajú, nikdy nevideli, sú teda aj niekde na verejnosti, kde si ich vedia pozrieť? Ja som prakticky od roku 2006 som si začal robiť taký mini svet. Prvé také väčšie dielo, čo som urobil, bola Eiffelová väža. Eiffelová väža z toho titulu, pretože tá väža je neskutočne krásna. Proste každý sa na to inak pozerá. Francúzi dokonca majú vtipy kadejako o Eiffelovkách, hej, že proste najkrajší pohľad na Paríž je z Eiffelovky, hej, že, lebo z každej strany tú Eiffelovku vidno a každý hovorí, že proste špatí. Hej. Ale to len tí, ktorí tam bývajú. My keď tam ideme, pozrieme sa na to, pre nás je to nádhera. Je fantasticky rozložená na váhu, na stavbu, na výšku. Hej, proste Eiffel vedel, čo robil a tým, že to spravil zo železa, tak si myslím, že pre mňa je to najkrajšie dielo na svete, aké existuje. Čiže to spojenie toho celého je úžasné. A potom som začal robiť také veci, že každý rok som pridal niečo. Čiže a už to bolo nejaký, stále som sa snažil hlavne, lebo tu ide aj o to, že jedna vec to postaviť, vymyslieť, nakresliť, spraviť, ale aj zafinancovať. Proste ja som nemal nikoho na to, aby mi prišiel a povedal, ja chcem, ja neviem, Soku slobody, alebo ja neviem, Big Ben, alebo niečo. Čiže každý rok som postupne niečo pridával. Boli roky, kedy sa nedalo, proste som nerobil nič, ale celé to potom som nejak zbalil do takého celku a v Liptovskom Mikuláši existuje taký zábavný park, volá sa Tatrapolis a tam sú všetky moje diela. Je tam 12 svetových stavieb, kde proste na jednom mieste vedia vidieť či už Košičania alebo niekto, ale viac menej ľudia ma aj poznajú, čiže keď prídu k tým dielam, tak vedia rovno, že to robili Perieši a bolo. No. Tu ale som len hovoril o tých ľuďoch, ktorí vás možno teda nepoznajú. O tej menšine samozrejme. Ďakujem pekne. Ale vlastne nie sú to len také drobné veci, vy keď ste aj spomínali, že teda nie je to len o tom, že treba to vyrobiť, ale treba to aj zaplatiť. Ano. A ozaj to nie sú malé veci. Niektoré sú naozaj veľmi veľké. Tak na ktoré dielo ste možno najviac hrdí? Dá sa to vôbec tak vypichnúť, že za tých 20 rokov, ktoré dielo bolo toto? Asi to moje auto, ktoré som postavil, lebo tým, že som prechádzal, stále som sa takto, keď chcete postaviť niečo, nazvieme to veľké, alebo niečo, čo proste bude mať hlavu a petu a bude to aj funkčné, tak musíte prejsť viacerými funkciami, to nie len, že kovač. Hej, proste musíte byť elektrikár, musíte byť lakírnik, musíte byť, ja neviem, zvárač, tepač, všetko možné dokopy. A toto, keď celé spojíte v jeden celok, tak je to niečo úžasné, pretože už dneska sa dostávame do doby, kedy proste nie je remeselníkov. Proste je veľký problém si zohnať pomocníka, je veľký problém si zohnať človeka, ktorý má prax, alebo ktorý niečo vie. Hej. Proste človek dá im zerať, že potrebujem pomocníka, všetci sa pýtajú, koľko zaplatím. Tak ukáž mi, čo vieš robiť a ja ti zaplatím podľa toho, čo vieš robiť. Hej. Čiže keď budeš robiť všetku robotu za mňa, toto, čo ja robím, hej, lebo ja robím 12, 14, 16, 18 hodín denne, hej, podľa potreby soboty, nedele, tak v tom prípade zarobíš peniaze. Pokiaľ nie, tak ako, ale furt mi ukáž, čo vieš a ja ti poviem, koľko dostaneš. Hej, to je celé. Takže tu je problém, že proste ja som sa musel fakt naučiť aj tomu lakierníctvu, musel som sa naučiť, lebo keď chcete sfinalizovať vec, tak proste musí to mať aj nejakú glazúru, proste nemôže to byť len tak, že urobené, pozvarané, vykuté a vyhodené, hej, proste na ono, lebo fakt to treba uzavrieť, aby to nehrdzavalo, no. Ale stojí to za to remeslo udržiavať nažive? Áno, je to prakticky aj môjim poslaním, pretože tým, že som na uličke remesiel a som kvázi ako keby košický dvorný kováč, nazveme to takto, tak mojou povinnosťou to je, ale
To nie len preto, že som na uličke remesiel, ale ja odkedy toto remeslo robím, tak stále vidím, hej, že proste sa to vytráca, že proste už tie vyhnené sú, už proste starí kováči vymierajú, hej, to zhodou okolností mi volal kamarát, ktorý je podkúvač, je to síce starý pánko, ale je to môj kamarát, a hovorí, že už proste má problém podkúť koňa, lebo keď drží v pravej ruke kliešte, hej, tak vypadne mu kliešte z ruky, hej. Čiže u nás je problém ten, že my sa dostávame, chytíme také prirodzené choroby, hej, a to je hluchota od kovadliny, pretože ono, vám sa páči ten zvuk, ale pre mňa je to jeden nepríjemný zvuk, ktorý počúvam dennodenne. Hej, a je to tak, že proste vám to píska v ušiach a ničí vám hluk, hej, teda tento zvukový sluch. Kanáliky a proste je problém. Potom je to, chytáte slepotu slabú, lebo oheň má veľkú žiaru. Hej, a proste nedá sa robiť s okuliármi stále, že máte okuliare tmavé na sebe. Hej, čiže to sú také veci a hlavne tá ruka, lebo ja napríklad pravú ruku cítim len na polovicu, hej, že proste ako je to v pohode, ale minule sme sa tak naťahovali s kamarátom, lebo ako tak do mňa buchol sme sa, toto, že daj mi pokoj, lebo mi ruka vyskočí a uvidíš, že... A tak som mu čapol, ako nechtiac, ale proste... Bolelo to, no, tak ako... To pravia všetci, že nechtiac. To pravia všetci. Bolelo to. Čiže proste vypadáva mu to a zás hovorí, už prestanem robiť, nebudem robiť. Čiže už je strašne, strašne málo ľudí, ktorí sa tomu venujú. Čiže ja to chcem zachovať, aj budem to zachovať.